už to mám teraz na to nápadu. Je potreba v tomto priestore hájiť tú našu odbornosť, teda tú konzistorickú? Ako v tomto priestore? Myslíš v mojom priestore? Áno, v tvojom, v tvojom. Lebo mám pocit, že to robíš. Tak isto, že som kúzny storik, ktorý sa ocitol vlastným rozhodnutím na pôde biznisu, komercie, čiže na pôde, kde kúzny storici sa nezvykli, aspoň teda v týchto našich pomeroch veľmi, veľmi vyskytovať, a keď áno, tak sa to považovalo za nejaký ústupok, takmer zradu, alebo dezerciu, a možno som to aj ako troška tak vnímal, hej, a možno aj preto nejakým spôsobom dávam najavo, že som predsa len stále konzistorik a nejaký iný dôvod na to nevidím. To, čo hovoríš, tam je také zaujímavé na tom, že skutočne možno podvedome som chcel vstúpiť do toho, do tej reality, tým, že som odišiel vlastne do štátnej sféry, alebo z vedy teda, keď to nazveme tak pateticky, do obchodu s umením, že som nejakým spôsobom mal pocit, že tam už čo som mohol, to som spravil, alebo som sa cítil v podstate taký vyčerpaný, až by to bolo zmnožovanie toho istého, a že som mal túžbu proste zažiť to umenie z tej inej strany, neviem, ale ono v podstate, to by sa všetko dalo zjednodušiť na to, že jednoducho plat v akadémii bol taký, aký bol, mal som rodinu a chcel som nejako zmeniť aj svoj život. Chcel som proste ten život si nejako riadiť podľa toho, že čo som schopný alebo teda neschopný spraviť a podľa toho si žiť a nebyť odkazaný na nejaké tabulkové príjmy. A okrem toho aj, to je množstvo príčin, ktoré by sa tu tak teraz dali spomenúť, aj takých prízemných, aj neprízemných. Tá akadémia má, keď som prišiel do akadémie, tak to bolo hneď po revolúcii, v 89. januári som nastúpil a v tejto akadémii vyzerala, že bude mať taký, že naozaj rozbeh, tam boli všetci najlepší, ktorí vtedy boli k dispozícii. A ste písali tie umenia asi, niekedy bola. Potom sa to tak nejako vyvíjalo, aspoň teda z môjho pohľadu, nie k dobrému a nie k niečomu zmyslu plnému. Mám sa pýtať, prečo? Dá sa to vôbec nejakými pár vetami vyhnúť? Dalo by sa, ale to bolo na druhý rozhovor, neviem, koho by to asi dneska zaujímalo. Proste, možno to bolo tým, že tá akadémia je nastavená tak, jak je nastavená, a žiadny genius, ani ja mám, akože nikto iný. Nedalo sa to zmeniť, ale zase na druhej strane som tam nebadal nejakú vôľu to nejakým spôsobom zmeniť a proste nejakým spôsobom reagovať na to, že už nie sme v socializme, sme v kapitalizme a že proste tie parametry spoločnosti sú už nastavené troška inak. Takže si využil tú možnosť, ktorá sa nevyšla. Mal som šťastie, dostal som ponuku, mal som šťastie, ale spravil som to rád a neľutujem to. No sa na druhej strane si myslím, že ten priestor, ten 8-ročný ti v podstate poskytol to, čo si potom zúročil. Bola to tá výtvorná moderná Slovenska, z ktorého sa to keby aj vstúpil, vlastne s tou vedomosťou, s tým znalostným kapitálom. Ináč by si to nemohol fungovať? To akadémii teda nikdy nezabudnem toto, že som mal kanceláriu, počítač, nikto ma neutravoval a dostal som priestor, a ktorý som už potom, ani predtým, ani potom nikdy nemal, časový. To je pekné, nikto ma neutravoval, to je mohol si vlastne... Tak nie, ja som celý život, ďalej som robil faktický úradník, a tuto tiež robím faktický úradník, nech sa to už nazve akokoľvek, ale tam som... tak povedať, mal pracovný náplň, že mám robiť teda vedu, hej. Tak som mu teda robil, napísal som modernu a Jakoby ešte, a Jakoby dve knižky a tie obi dve vznikli. Vlastne dva také. Je naraz, ja sa ešte vrátim, ale je ten život, ktorý teraz žiješ tu v rámci toho, čo sa žiť, nič by sa nezmenilo, keby si ostal na akadémii. Je to tu vzrušujúcejšie? Myslím, že sa v tomto zmysle ti to naplnilo. Zrušujúcejšie, tak už naozaj mám 65 rokov a zrušujúce je to asi v tom, že keď prichádzam do roboty, tak neviem, čo bude, čo sa bude dnes tak diať v tej akadémii. Som to vedel, že nič. Takže proste ako asi tak, zrušujúce. Niekedy to je otravné. Ja som potom chcela pokračovať v podstate tým, ale možno, že teraz nenadväzujeme ako hájenie tej odbornosti a vôbec odboru konzistórie v rámci, ja som to tam nazvala, takého iného sveta, biznisu v umení, proste stále
tam jednoducho. Ale to, ale ja to čo ty hovoríš, to znie tak krásne, hájim odbornosť, ale ono, to je to jedine, čo ma preto to napadlo, keď som sa nešiel robiť, že akým spôsobom tu fungovať, je, že vniesť do toho triviálneho kšeftárstva odbornosť a týmto nejakým spôsobom z toho obchodného hľadiska, z toho spraviť značku, spraviť to príťažlivé, pretože aj tento obchod nie je obchod pre všetkých, tu nepredávame zemiaky ani kukance, tu predávame umenie, aj keď sa tovar, dôzovka, ktorý je určený pre istú elitu, minimálne finančnú teda, a tie musíte ponúknuť čosi viacej než len. No, myslím, že to aj, že keď to porovnám hodom s inými aučnými sieňami, ktoré rezignovali vôbec na nejaké úvodné texty, na nejaké uvádzanie, si myslím, že no, ja... Ani Sotheby's, ani Christie's svoje katalógy neuvádzajú nejakým úvodníkmi, pretože jednoducho nie je to treba, hej? No, ale práve to je to špecifické, si treba uvedomiť, že my, keď sme začínali tu v Sotheby's, to sme boli prví a toto predtým neexistovala žiadna tradícia, nič na čo by sa dalo nejakým spôsobom odvolávať. To bol tým dané, že naozaj som konzistorik a to je niečo, ma napadlo, že do toho vložiť. Nie som žiadny obchodník, ja proste nie som nejaký geniálny obchodník alebo niečo podobné, ale vložil som do toho to, čo som teda mal. No a zdá sa, že aj keď nie ideálne, samozrejme, zdá sa, že to zafungovalo. Myslím, že zafungovalo, alebo vťahuješ okrem toho, čo je, myslím, že je veľmi dôležité, lebo to je vaša priorita, vťahujete tú societu, ktorá je schopná kupovať umenie a zaujímať sa, lebo pre nich ste tu, ale aj ľudí treba, ako sme my a iní odborníci, ktorí by radi, ale nemôžu kupovať, alebo tak, ale jednoducho sa o to zaujímame, čo sa tu deje, proste u nás. Vždy pri najmenšom si klikneme na našu webovú stránku. Hej, takže na našom webe je prihlásený cca 4000 nikov, hej, čiže čo si ja dovolím tvrdiť, že v podstate tých 4000 je asi tá obec, ktorá sa zaujíma, nejak sústavnejšie vytvárne umenie. To nie je veselé číslo. To nie je veselé číslo, ale poľa mňa je pravdivé a z toho treba vždy vychádzať, keď hovoríme o nejakej spoločenskej zodpovednosti a proste naozaj žijeme trocha v takom akváriu, kde si myslíme, že sa dejú dôležité veci, ale pre tú väčšinu sú to veci, ktoré sú absolútne ľahostajné. Možno pred pár rokmi by som naozaj bola z tejto informácie frustrovaná, ale som si na ňu zvykla a možno spomínali, dobre, tak sme mali kniku. A ešte keď dokážeme vyžiť, tak je to celkom zaujímavé. Ja viem, 4000, číslo 4000 nie je veselé. No tak. Ale áno, určite. Ale nebude vyššie, a možno ešte troška nižšie. Ja teraz troška premostím. Ale však vlastne budeme sa pohybovať v kruhu, keďže som sem tam, takedy častejšie, teraz trocha menej, sa zúčastňujem vaši vernisáži, tak vždy som si všimla, alebo veľmi ma, vždy ma zaujímavé v podstate ten prejav, ktorým sa otvára výstava, pretože mám pocit, že v poslednom období je veľakrát veľmi zanedbávaný. Čo sa povie, proste berie sa to aj z našej strany veľakrát, ako poďme na jazd. Lebo to nikto nepočúva. Lebo to nikto nepočúva, vie, že to má, ja mám skúsenosť 3 minúty a musíš povedať aj nejaký vtip a troška sa prihovoriť aj publiku, aby to zaujalo. A zároveň ťa ani sám ten umelec nepočúval, lebo už je nervózny, že čo sa bude diať potom. Ale pri tebe sa mi teda ako, neviem, páčilo, ma zaujalo. Veľakrát si spomenul, že pienkotvorní kritici. To je taká jedna z tých, som povedala, tých tvojich obľúbených slovných figúr. A ešte stratená generácia, tam sa vrátime. A vždy ma to tak, že si privítal mienkotvorný kritik, ja sa tak pouzerala a teda okrem mňa tam ešte boli ešte asi dvaja a tak, alebo nie ja, ešte, vždy si to tak... Ja som ako myslela, že to z nejakej škodoradosti, potom som si povedala, že asi nie. A preto sa vás pripomínaš mienkotvornosť kritikov a chcem sa spýtať, či si naozaj myslíš, alebo čo si myslíš, alebo čo je mienkotvornosť? Aká je mienkotvorná hodnota a sila súčasnej kritiky? Ja viem, keď trebárs absolvent deň umenia alebo získal určitú mocenskú funkciu, tak samozrejme je tam určitá mienkotvornosť. Ak ja neviem, možno poradca, pardon, nejakého zberateľa, tak možno, že je, ale myslím tak v takom tom spoločenskom. Trebárs, ak je ešte ako bol Radislav Matuštík, že písal slovčeky v rámci kultúrneho života, tam možno bola mienkotvornosť, a myslím, že teda aj čítali, dnes neviem, že či by sme... Takže čo si ty myslíš pod
Alebo veríš mienkotvorným? Ja tu myslím, že však aj ty patríš na povedzme medzi mienkotvorných kritikov. Hej, je to tak, ale zas verím tomu v rámci toho akvária. Hej, že v rámci tej proste úzkej society, ktorý sa pohybuje žiaky, každý na nejakom inom konci, ale existujú ľudia, ktorí Alexandra Kusa je mienkotvorná, ale zároveň je riaditeľka, tak tam je to ako riaditeľka SNG, tak tam je to dané, tak povediac, na druhu, ale sú aj takíto, nemajú takéto funkcie a ich názor je počúvaný v rámci akvária. V rámci akvária, takže existujú. Názory iných nie sú rešpektované a nie sú počúvané. A teraz ma napadlo vlastne taký pozitívny vstup, že pravdepodobne to závisí aj od váhy tej odbornosti, trebárs, neviem, ty a Katarína Bajcerová, tým, že ste autori tej výtvarnej moderny a mnohí, teda ešte monografii, však predpokladám, že trebárs mnohí zberatelia, alebo nie mnohí, že zberatelia reagujú proste na vaše názory. No, ale že tam asi pravdepodobne ste... Ty si totiž neverila, až ako. Niekedy to niekedy sami svoje podceňujeme, ale ja som naozaj stýku s tými ľuďmi a viem, že oni na toto nejakým spôsobom počúvajú, aj keď to nepriznávajú vždy, ale počúvajú. Myslím si aj poctiví čitatelia vašich textov, predpokladám práve pri tých, ako mám pocit, že ešte veľakrát stretla som sa s tým aj ja, že ešte poctivejšie ako my konzistorici, lebo my ja skoro ja, možno, že sa nevenujem až tam v rámci toho výkladu detailom, čo sa týka... Tak ja občas píšem o problémoch, tak možno, že sa týkajú iba toho hlavného kútu, toho akvária, takže ten zvyšok to nemusí až tak zaujímať, ale naozaj Tam je to dané aj tým, že na druhej strane neexistuje platforma, neexistuje niečo také ako virtuálny životopis, myslím, že aj dobre, že neexistuje, že vlastne všetko sa to už pomaly logicky presúva v podstate na net, a tam sa dejú diskusie a tam sa to nejakým spôsobom odohráva, ale existuje kritika Slovenska, existuje, ale ja som sa pomáhal, že tam vykazujú mladí ľudia, ktorým niekedy už aj nerozumiem, ale v podstate už sa to nejakým spôsobom ďaleko to lepšie, ako dajme tam 90. rokov. Áno, máš ten pocit, že? Mám ten pocit, zároveň mám neblahý pocit, že tu funguje mnoho štaplerov, ja myslím, z našich radov, alebo ľudí jednoducho hlúpých, alebo ľudí, ktorí sú skorumpovaní a tak ďalej, takže... Prečo na nich neupozorujeme? Niečo ako... Ja osobne, pretože si nechcem robiť problémy. Ma to nebavia a je to okrem toho aj zbytočné. Ono sa to musí nejako samo. Áno, je to zaujímavé, že mňa vždy prekvapuje a teší, že vždy prichádza niekoľko... To nie sú generačné vlny, ale vždy niekto z tej mladej generácii, ktorý naraz má potrebu sa vyjadriť a povedať a ukázať, vieš, že povedať, a toto je zle, a toto je dobre. A veľakrát je to ešte také neohrábané a také kostrbaté a ťarbavé, ale naraz je to nesmierne dôležité, to vymedzenie sa a povedať. To je jedna vec, a druhá vec je, že to není len bez odvahy a odvahu, môže mať niekto, ale to, naozaj teraz už bez ohľadu na to, že som starý a mladý, v podstate nemám rádu myšľaku na pety, ale je faktom to, že keď si ja uvedomím XY, nebudem teraz menovať kohokoľvek mladého, ktorý teda sa angažuje, tak povedať, a že počujem vzdelanejší, rozhľadenejší, než napríklad ja som bol v jeho veku a tak ďalej. Takže pri všetkých tých, akože len stále nadávame, ale napríklad toto, že tí ľudia, ktorí dneska sú 20-tníci, 30-tníci, tak sú ďaleko rozhľadenejší, ďaleko ščítanejší, než sme boli my. Určite. Teda nie som bol ja. Veľmi, že aj ja, pretože ja som končila v 90-tých rokoch a mám pocit, čo sa týka naplnenia knižnic, bol ten istý stav. Ja som študovala dejiny Matejček, Kalanských chlán, pravdepodobne. A možno z nejakých kahanových prepisov. Takže, a naozaj ten taký boom znalostný prichádza v 90. rokoch. Čo ma potom, ale možno zase, a to som možno práve tým chcela skončiť, ale ty si mi teraz nahral, že síce majú úžasné, teda o mnoho lepšie vedomosti a znalosti, treba, ako sme mali my, sú informované, akúkoľvek knižku si dnes môžeš objednať, niečo si vyhľadáš ty do Google, že neviem. Cestovať, čo my sme, ja pred Manatavu, že trebárs, ja som prednášam o americkom abstrakcionizme a ja som poriadne, ja som v Amerike nebola. Čiže ja, to je autopsia Googlova.
ale snažím sa, raz to príde. Ale to ma napadlo, zase tam je ako keby určitá jednostrannosť a práve ma to napadlo pri vašej výtvornej, teda tvojej a Kataríny Bajcurovej výtvornej Moderné Slovensko, že je to kniha, ktorú zase plánuješ znova reeditovať, znova mám pocit, si niečo také spomínal. Ale vôbec aj pri vzniku tejto vašej steženího textu, dôležitého, vlastne nevznikla tu na Slovensku taká nejaká rozprava, debata, vôbec taká tá klíma o tom, že vy ste naozaj vydali jednu zásadnú knižku Veľký vstup do dejín umenia. A ona v podstate, a nebola, neiniciovala sa, alebo nebola ani vtedy, ani dnes. My vlastne nemáme, som si uvedomila, mladých nasledovateľov, teda vy, lebo ja sa moderne nevedla, moja generácia má pocit úplne je mimo tohto kotla. Niekoho, kto by pokračoval, alebo by rozporoval to, čo ste urobili vy. Že na jednej strane sme naozaj otvorení smerom, čo sa deje, dalo by sa povedať. Áno, teraz ma napadlo určite aj tvoji kolegovia v rámci SOGI, potom je Zsófia Kisztenmann, Zuzana Bartošová tiež urobila teraz nejaké aktivity. Ale v rámci takéhoto metodologického, koncepčného, takého niekoho, ktorý by sa tomu venoval, tej slovenskej moderne, na tomu Aleximu a Bazovskému a Košickej moderne a tak nejak ešte inak. A ešte by povedal, že Petra Hána, vidíš? To je taký, taká polemenová hviezda, ak sa to bude chcú menovať. No, takže čo si, tam mám pocit, že tam nie, a tam vidím aj problém možno akadémie vied, to čo nastalo v tých 90. rokoch, že taká tá pokračujúca čierna diera, oni by mohli vytvárať priestor na tých budúcich bádateľov, pre tých budúcich bádateľov a vedcov, ktorý by sa mohol menovať práve tejto problematike, ktorá sa, zase neviem, možno, že sa zdá mladým konzistorikom nezaujímavá, alebo je tam malý manevrovací priestor pre nich, že mal pocit, že čo už, keď už bolo všetko povedané, ale teraz ti dám. Povieš otázky, ja zaujímavé. Ale ja si ja odpovedám, takže čo si myslíš, prečo tu je, prečo nie je tam teda okrem tej prvnej? Áno, dobre, tak my sme s Katou Balcúrkou to písali vlastne po, dá sa povedať, po Várošovi, čo bol odstup. Uh-huh. V 56. kedy vydal Várošovi? My sme to vydali v 97. čiže to je viac ako 30 rokov, dobre počítam, tak a ešte 30 rokov neuplynulo. Uh-huh. To je, neviem, či to je nezaujímavé, možno je to aj nezaujímavá téma, ale možno majú pocit, že už teda, už sa povedalo, čo sa povedať malo. V podstate sa čaká na dejiny 20. storočia, možno, že proste čo by možno bol ako taký, že mám za to 20. storočie skúsiť, teda 20. storočie plus minus, lebo to 20. storočie začalo skôr ako 20. storočie, možno skončil neskôr ako 20. storočie a napísať to všetko, možno niekto príde. No, neviem, či akadémia toto naplní, ale nevidím osobne, teda nevedel by som menovať niekoho, ktorý to teda mal ambíciu a možnosť spraviť, ale to chýba to až tak, ja neviem. Neviem, u vás musela byť tá úžasná potreba, ale ono to asi bolo aj vytvorené tým prostredím, že treba toho, už práce to máme Bavaru 60. rokov, po tej univerzálnosti, po tej koncepcii, že to v tebe však to je jedna veľká úloha. To môže byť dané aj tým, že tá prílišná vzdelanosť a rozhľadnenosť niekedy môže byť aj zábrana k tomu, aby sme sa pustili do tzv. Syntézy. Lebo stále máme pocit, že ešte sme nepreskúmali všetky tie detaily, aby sme to mohli dať nejako dokopy. To bol problém aj na akadémii, to som tam zažíval u starších kolegov, teda keď som tam bol. Že ešte nie je čas, ešte nie sme pripravení, ešte sa nedajú písať dejiny. No a my sme proste boli relatívne mladí vtedy. Dejiny musíš do 40-ky napísať, inak ich nenapíšeš. Sme si povedali, aj tak to napíšeme, však teraz vidím, že aj tak sme to napísali, a že koľko je tam medzie, ktoré by sa dali ešte, na to je prichádzam teraz, hej, ale napísali sme to, takže to je tak. No. A potom naozaj chýba, mám len, že tých kritikov by bolo už pomerne dosť, hej, ale že tí historici sa ako si míňajú. Na začiatku. Na histórii sú sádu, nejako človek nezískajú sa cím jedným použiť, samozrejme, a napísať knihu, ktoré predstavujem zážitosťou viacročnej nejakej, možno aj celoživotnej. Asi aj celoživotnej.
Ako si potom si sám aj povedal, že snad ešte vidíš, že čo by bolo treba doplniť, ale myslím, že koncept za koncepciou si sedíš vlastne tým takým, sedíš, stojíš. Ja som to v nejakej polemike zaujímavom hradu vždycky napísal, že škatulkovanie je najväčší pôžitok z historika. Myslím, že ak sa niečo na tej moderne podarilo, tak tie škatulky, že tie škatulky sú také ako Lego, že sa dajú doplňať, že proste ak sa nájde nejaký nový fakt alebo fakty, tak sa tam jednoducho dajú dodať a zapadnú, takže samozrejme musí to byť, je to moja koncepcia, z toho sa dá polemizovať, ale v rámci tej môjho akvária to sedí. Myslím, že zatiaľ tvojho akvária, ale myslím, že nikto zatiaľ nenašiel, mám pocit, nič mysluplnejšie. Ja som vždy mala pocit, a ty sa tam aj veľakrát odvolávaš, že ty si proste reagoval ako keby na Vaculíkovskú koncepciu. A pritom ho spomíname Bároša. Mal Bároš, opravdu ma to by som nezaujímala nejakú koncepciu? No je to no. To raz ma to len takto... Ja som to písal ako v podstate človek, ktorý robil x rokov v galérii, takže ja som vlastne ako keby polemizoval s Várošom cez Vaculík, lebo Bároš nejakú čitateľnú, ona sa tam dala. Aha. Dala sa nejakým spôsobom nájsť, ale... Mám akože sumarizácia faktov. Ale proste to bol skôr taký popis toho, čo bolo bez nejakého... Čo sa mohlo. Čo sa mohlo, som a tak sa z toho veľa tak nevynechala. Tam už u Vároša sa tá koncepcia dala spoznať toho, že na čo kladol dôraz, na čo kladol menší dôraz, na čo iba tak odsunul bokom. Ale čím som naozaj polemizoval, to bolo Vaculík, keďže sa hovoril Dári a to boli jeho stále expozície, lebo tam vlastne cez tých stále expozícií, kedy on predkladal tú svoj príbeh. Pretože ja som tiež písateľom príbehu, ako bol Karolko Vaculík, ale chcel som byť písateľom príbehu. A tak s tým jeho príbehom som polemizoval. Že bolo dôležité, že si sa s ním, a teraz to je len taký bočný príbeh, že sa s ním stretol v rámci tej Slovenskej národnej galérie možno. Možno, že by si, neviem teraz, len fambulujem, ale chcem, že asi, ale teraz si presne ja nepamätám, kedy on zamral? No ja som skoro pomôcť počas... Zažil vydanie knižky? Ja som skoro pomôcť zažil všetko. Ja som prišiel do galérie a odchádzal som z galérie a Karol Vaculík tam stále bol a stále. Navyše, ale toto zbytečne už teraz spomínajú. Ja som v podstate bol ten, ktorý Vaculíka ako... No, vysadím z neho kresla, dá sa povedať. Takže ten vzťah bol dosť komplikovaný, ale napriek tomu si ho nesmierne vážim. Ak som sa niečo naučil o galérii, tak som sa to naučil od neho. Myslím, že zase to veľakrát aj spomínaš v rámci, keď ťa oslovil, keď má veľakrát Slovenská národná galéria, že nejaké výročie, tak si jeden z tých, ktorý je oslovovaný a pýtaný a myslím, že práve Karolovi Vaculíkovi si. Ja sa vám pýtam teraz v rámci toho príbehu slovenskej moderny, že či sa on dožil vydania tvojej knihy, vašej knihy? Dožil sa, ale čo? A nevieš, lebo to mi bolo... Neviem si ja spomenúť, čo by som... Vlastne nejakým spôsobom práve od neho by bola zaujímavá, ale neviem, či... Ja myslím, že to už bolo v takom štádiu, že asi dá reagovať, alebo už bol posmetný, neviem teraz, skutočne neviem teraz. Akú úlohu v tomto tvojom, ako v tomto odbornom živote, alebo v tomto uchopení moderny mal Tomáš Strauss? Tomi bol Tomáš bol jeden z mojich inšpirátorov. No, preto sa píšem. Ale taký vzdialený, lebo však my sme sa na krátko stretli v galerii, kde bol teda v knižnici zasunutý a my sme nejaké tie prúsery spoločne zažili, ale to bol zopár vietor, mi niekedy povedal, tie sa pre mňa stali takou inšpiráciou, toho pre ten môj príbeh. Ja som totiž, to som sa s ním teraz kvôli mojej práci stretla v rámci písania a konceptuálneho umení a u mňa mám pocit, že naozaj bol veľmi jasnozrivý v tom počiatočnom uchopovaní. On bol jeden, keď napríklad porovnávam s Radislavom Matuštíkom. Mne sa Matuštík vo veľa prípadoch dal veľmi dogmatický a veľmi taký ten modrý. Ale teraz som povedala veľmi krajne negatívne. Ale samozrejme mám aj iné zásluhy. Ktoré teraz neumenšujem. Ale Tomáš Strauss naraz mal písanie, keď písal o umení, ktoré práve vtedy teraz vznikalo, bol ten, ktorý dnes sa ukazuje, že sa nemýlil. I keď on bol veľmi taký viac filozofický, viac príbehový, možno, že nebol taký systémový. Preto sa pýtal... Tak, Tomáš vlastne bol estetik, tak sa nemýlil. On sa v podstate, čiže on nebol
umeleckej histórii. Mám strašne veľa poznatkov, ale on bol taký tá prvá veta. Druhá veta už bola taká znejasnujúca, lebo sám seba rád spochybnil, a tretia veta, totálny chaos. Ja som zažíval jeho prednášky a to bolo skutočne takto, že... On ťa ešte učil na škole? Ty si ho zažil? Kým ho neviem, to bol prvý ročný, už sa nepamätám. A on tak vyťahoval také lístky z vačku a nám čo si hovoril a po 5 minútach nebolo jasné, odkiaľ smeruje kam. Len proste tam padali veľmi zaujímavé fakty, ktoré ani on sám nevedel dať nejako dokopy. A toto bola Tomáš Vosko tak na rozhovor. Tie jeho knižky... No bol možno, že teraz hovorím, možno, že nemám pravdu, ma opravíš. Práve tým Jasušom mám pocit, že bol jeden z tých prvých, ktorý vstúpil do tej Václavskej koncepcie. On je jeden z prvých, čo mal potom aj debatu s pani Petrajovou. No, čo nezabúdaj, lebo to tak ľahko tak zabúdaj mi na Savčina, nezabúdaj. Lebo Savčina tiež kontraverzná postava, ale teda ten človek má času do seba, bol zaujímavý, ja som ho zažil ešte tých prvých rokov na akadémii a tiež proste, napríklad čo sa týka, dáme tomu Košickej moderny, tak mi dosť veľa dal. Takže naozaj Tomáš napríklad toto spravil, že vstúpil, to nebolo jednoduché a je. Myslím, že Karolko za to dosť nemal rád, aj s pani Petrajovou. Takže to sa naraz nieslo do toho ustáleného nejakého tehličkovania okolo tej slovenského mýtu a slovenskej utopie nás nieslo úplne iný pohľad. Bum. Ale zase, nejakým spôsobom, ani v tom, po tom, čo vydal už po revolúcii, v tom 20. storočí, to nejaký spôsob nedokázal vytiahnuť. Ale myslím, že to je problém viacerých slovenských konzistorikov, že chýba to takéto asi systematizovaná koncovka. Jednoducho, toto je výsledok mojej práce, čo tebe sa podarilo. Že aj keď hovoríš s malými korekciami, ja si myslím, korekcie budú len dodatkové, stále mám. No tak isté, mám tak na základe objavu nových. Ale niekedy tá vec šťastia, aj vec, dajme tomu ja, tá moderná možno preto vzniká, že ja som naozaj sa troška ironicky zmiňoval o tom, že sa robím vo seba disident a žiadny disident som nebol, ale naozaj som mal istú dobu v živote, keď som sa k ničomu nemohol dostať, tak som cizeloval, lebo tá moderná nevznikla za tie 2 roky na akadémii, tak vznikla ešte nejaké štúdie predtým a proste tak som to nejako cizeloval, opravoval, vylepšoval a takže vlastne všetko zvolím na niečo dobré, hej, že a keďže som sa nemal čomu venovať, tak som sa venoval tomu, až nakoniec, keď už na to prišlo, tak to išlo pomerne rýchlo. To bolo počas tej práce Slovenskej národnej galérie. No má si ešte to šťastie, že si jednoducho to mohol konfrontovať si v rámci toho depozitu? No tak nie, však to je, čo by som každému konzistorikovi doporučoval, že nejaký čas naozaj stráviť v nejakej inštitúcii, ktorá má zbierky a ja som dokonca z tých počiatkov správca depozitu, čiže som sa k tým depozitom prichádzal na veci, ktoré boli úplne šokujúce a ktoré absolútne nesúhlasili s tým, čo sa potom vysahovalo a šovie pracovi. Ty si to trocha tam niekde vo svojom blogu a vo svojom tej úvodnom katalógu texte napísal, že si v podstate začal písať alebo začal to preorávať z takej lenivosti toho, čo si čítal tie pôvodné texty, jednoducho sa ti nechcel, už to bolo pri tvojej diplomovej práci. Jednoducho, že nechcel si copy-pastovať všetko to, čo bolo predtým, tak si to ako keby tak prerozprával. To je zjednodušené, ty si strašne rád zjednodušuješ. Ale jednoducho ťa to muselo baviť, jednoducho si bolo ako keby, a to chcem teraz, a zase bude možno nadoračná, keď som pripravovala tak som písala v rámci výstavy Slovenskej národnej galérie, že vizuálne umenie 1970, tak som sa naozaj musela prehrabávať množstvom textov katalógových a nejakých publikačných, ktoré vznikali od roku 1970 do roku 1985 makulatúrami textov. A naozaj dnešný čitateľ, to už ťažko môžem prerozprávať tú skúsenosť, že tam to boli nečitateľné slova, nečitateľné vety, veľakrát proste sa opakovali tie isté výrazy a pojmy, proste bolo to taký zvláštny prajazyk, kunzistorický alebo ten úvodníkový. A ty si potom, u teba som narazila, možno myslím si, na 2 texty v rámci akademického časopisu ARS, kde si sa venoval koncepcii slovenskej moderny, ako tvojej klasickej témy, ale potom asi to bola, neviem, ty si mi to povedal, že to bola možno povinná jazda, ale si sa venoval generácii vlastne tvojich rovesníkov 70. rokov.
čo v podstate bol text písaný na začiatku 80. rokov o generácii, ktorá práve sa nachádzala vtedy na scéne. A ja som narazila na štúdiu, ktorú som mohla, ktorú som čítala. Naraz tam boli konkrétne odkazy ku konkrétnym ľuďom, k ľuďom, v ich tvorbe, dokonca kritické. Ale nie v zmysle teraz po tej kritickosti, ktorá sa vtedy nosila, v zmysle kopírovania západného umenia, ale vlastne kritické v tom, že tá, isto je nazvala, myslím, že bezkonfliktná generácia. V takej vlastne, takej ako neadresnosti mám pocit tých tedejších, aj možno, že aj tvojich priateľov. A to by som sa možno tam potom ešte, by sme ešte mohli, kým dokončíme, pokračovať, že práve v tom, tam bolo vidieť, že teba baví písať. Ako keby baví písať tým, že chceš, aby si bol čitateľný adresátovi. Nie, mňa baví čiť, že baví, to baví, si môžem zároveň že keď už niečo píšem, tak troška myslím aj na to, kto to bude čítať. A aby jednak, aby tam bol nejaký problém, a keď tam nie je problém, tak si ho vymyslím, hej, takže proste to mám proste, text musí mať nejakú logiku, musí začať s nejakým problémom a na konci by malo byť nejaké... Čiže si ho vymyslel? Niekedy, ono to nie je až také ťažké, hej, no ale proste ako, podľa mňa nemá zmysel písať text, keď toto nie je, keď necítiš v tom nejaký proste problém, ktorý by si mala v rámci toho textu vyriešiť. Je samozrejme, že potom vznikajú možno aj v mojom prípade, ale možno určite texty, ktoré majú tu, že ten text vnútorne logicky sedí, a už to nesedí na ten predmet, o ktorom sa píše, no a to už je potom kritikov, ktorí ten text čítajú. Ale rozhodne by, aj v kunsthistorickom texte, však naozaj to píšeme, azda pre niekoho, lebo sa tak rado vraví, že to píšeme len pre seba, nie je to pravda. Píšeme to aspoň pri nejakého, možno niekoho konkrétneho alebo nekonkrétneho adresáta, ktorému chceme niečo proste zdeliť. No. Toto sú ináč veľmi dôležité slova a neviem, či to vôbec niekedy počuli adepti dejina histórie umenia, pretože neviem, my sme vôbec nemali nejaké kurzy písania alebo vôbec, že naozaj... Zišli by sa, že v podstate je veľmi dôležité uvedomiť si, že prišete pred akoho. To je ako asi najdôležitejšie, že niekto, ja to vždy hovorím, že aby to prečítala moja je to v podstate o tom, lebo to je... Ale ja sa vrátim k tej bezkonfliktnej generácie a tam som prvýkrát potom u teba nejak si tak začala skladať tú líniu tej takej, ako zvykneš, i keď možno už len možno, že nie textovo, ale možno v rámci svojich úvodov alebo v rámci nejakých tu vernisáži, zvykneš použiť slovo stratená generácia. Ja som ti to aj v tom mailovom texte poslala, že ma to bude zaujímať. Veľakrát to smeruješ ku generácii 80. rokov. Hej. A mám pocit, že to už bolo aj v rámci toho textu bezkonfliktná generácia. Mám pocit, že tam som mala... Dobre, takže ku generácii 80. rokov. Ja som ti tam potom odpísala v rámci tej našej prípravy, že mám pocit, že tento tvoj prívlastok možno použiť aj na generáciu 90. rokov, aj na generáciu 0. rokov, ak to vnímame generačne. Vždy nám z tých absolventov, ktorí naraz ich vnímame 20, 15, naraz zostanú 3 a 4, si myslím. Ale zase sa vrátim k tej generácii 80. rokov. Prečo si to myslíš práve o nich? Tak ešte by som tak spresil, ale mám pocit, že ten je tak, že som to asi ja nepoužil, že to použila Ivana Mojžišová, ja som to od nej prevzal, aha, ale dobre. Asi tak, a ja to používam, alebo použil som z jednotkou príčin, že mám pocit práve pri tých, čo sú asi 4 mena, hej, Popovič, Studený, Andriela, a ešte neviem, kto by tam mohol patriť, ale veľa ich nebude, že proste nejakým spôsobom mali tú smolu, že ako keby zostali v takom vzduchoprázdne, že vlastne to podstatné už začali robiť po 69. 70. a to zostalo tak vysiť, že zostalo to nejakým spôsobom nedocenené, hej, a to je všetko. Tým myslím ich stratenosť, hej. Kto myslíš tú stratenosť? Že proste oni mali osobne nejaký pocit, naopak nemám tak možno Mišo Studený, ale proste určite nie Pavel Popovič. Alebo že by sa takto projektovali ako ľudia, ktorí sú mimo nejakých súvislostí.
Vieš, ja som ten tvoj pojem stratenosť potom v podstate presúvala ako keby na každú ďalšiu a ďalšiu generáciu. Lebo ja zase mám pocit, že taká generačnosť sa v podstate u nás potom stráca. No to možno si to nepochopil, pretože ja to stratená generácia nemyslím v tom klasickom slova zmysle ako ľudí, ktorí asi sa v tomto svete nevedia nejako uchytiť, alebo proste ten svet odmietajú, ale som to myslel opačne, že my ich tak vnímame, ako keby boli stratení, že nevieme ich nájsť. Možno, že práve tá generácia toho Avrilu Popoviča a Miša Studeného bola v tom, že naraz tí ich generační kolegovia naraz boli veľmi silní v rámci tých konceptuálnych stratégií. Tam sa naraz aj upriamil náš záujem, kunsthistorikov. A v podstate oni zostali, a teraz ja si to možno najviac uvedomujem pri Vladovi Popovičovi, ktorý je naozaj autor, ktorý je nesmierne invenčný, zaujímavý a všetko tam patrí, ale jednoducho je vyčleňovaný z tej skupiny a Kollerov a Filkov a všetkých ďalších. A on naraz nám ako tým, že a teraz neviem, že či pracuje s tradičným závesným obrazom, ale jednoducho on ako keby bol jeden z tých nositeľov toho espritu 60-tých rokov, čo naozaj je, ako keby naraz v tej dnešnom záujmu sa stráca. Aj napriek tomu, že má výstavu v Slovenskej národnej galérii, že má publikáciu a tak ďalej, a tak ďalej. Ako keby nám naraz vypadá. A tomu, že... Tak ale tu ľudia je vzhľadom teda na to, ako sa dám tomu predáva. Čiže cenie sú vlastne úplne hradné veci zo 60-tých rokov a všetko po tom, čo bolo, ktoré je povedané zaujímavé, tak absolútne mimo záujmu zostáva, prečo to je neviem. Pritom má naozaj konzistentný program, je to autor, ktorý je zaujímavý, má svoje príbehy. Dobrí ľudia, takže všetko. Dobrí ľudia, takže to je vec. Možno, že stratenej generácie, možno toho, čo ty hovoríš, že teraz ja neviem, a teraz poviem to generačne cez Galandovcov, že oni naraz sú preda alebo ponúkaní ako generácia, to ich vlastne drží. To je možné. I keď si myslím, že naraz sa aj objavujú aj v rámci našej ponuky veci, ktoré sú naozaj... Môže to byť aj tak, že to u nás ako to... Ja nepoznám iné dejiny umenia, ktoré by to dbali na ten pojem generácia. Že zaviedlo to v podstate... Vidíš, Vaculík. Vaculík a Matuščík. Matuščík pekne tam pokračoval. A to je... V praxi to funguje tak, že presne to, čo som povedal, všetko, čo spravíš do 35-ky je dôležité, všetko, čo je potom, a ty žiješ potom ešte do 80-ky, už nie je vlastne podstatné, lebo na svete je nová generácia, ktorá má 35 a tá je dôležitá. Okay. A toto sa neustále takto opakuje. Takže tak sa to aj vníma podvedome, či vedome sa to vníma aj potom. Či chceme, alebo nechceme. Proste ideme s tiež nadšením, pozeráme, teraz kto nový nám príde. Ale... Ty už chceš fajčiť, ale ja sa chcem ešte, mi to nedá, ja sa potrebujem dotknúť smetáka. A možno ešte čenického, ale smeták z iného dôvodu. To je myslím, že tvoja posledná monografia? Nie, to je moja monografia. Prepač. Tak. Monografiu v podstate vydala Uliana Smetáková a Dana Bojnovský. A ja som tam dodal iba úvodný text. Ja začal si mu listovala v knihkupectve, vyzerá zaujímavo. Myslím si, je ako naozaj mám pocit, že mala byť teraz. To nie je reklama, aby si v každého knižnice odborníka alebo zájomcov o umenie. Ale myslím, že ty si v podstate zmeták, je tvoj taký tiež akoby celoživotná konfrontačná láska. Asi bol, ten, kto ho zažil, myslím, že každý bol nejakým spôsobom ním očarený, ale neviem, že teraz bol to asi veľmi zaujímavý. Ja som ho nezažila, žiaľ Bohu, teda mohla som ho zažiť, ale som ho nikdy nenavštívila, čo hotujem. Ale myslím, že ty sa tam aj vyjadruješ v rámci toho svojho textu, ale chcem teraz upriamiť na jednu pozornosť. Nebudem sa teraz venovať bližšieho tvorbe. Ale ty si tam použil výraz, že pre teba bol veľmi dôležitý jeho etický, umelecký čin, ako etickosť. A to ma tam zaujalo, že v podstate ty ho vnímaš, že ten, že neušiel do... nestal sa heretikom v rámci, alebo neunikol do socialistického realizmu, pravdepodobne nikdy. A že jednoducho keby hájil ako čistotu toho svojho výrazu. A že v tom mám pocit, tak som pochopila, že to je tá etickosť, to, čo si u ňa vlastne vážiš v rámci umenia. To nebolo, hoci nebolo taký veľa, ale nebol v tom
nikoho. Ne, o tom rozhodne jediný bazovský aplikát v záverečnej tvorbe. Čiže v podstate každý. Takisto, jakoby, takisto. Takže taký by sa našlo aj dám tomu, keď už hovoríš o tom, že o láske, tak ak som mal nejakého výtvarníka v živote, ktorý mi tak ľudský sa dôl, tak to bol jakoby, ja rozhodne nie. MS Meta, ktorý bol, a teraz, no. Ale má Uliana. Ja som ho zažil ako v podstate už starého pána. Ja som vlastne za ním začal chodiť v rámci soby, pretože MS okrem iného bol aj vynikajúci znalec umenia a keď sme tu mali nejaké maďarské veci, tak sme chodili za ním a sme si overovali pravosť a tak ďalej. Takže vlastne takto vedel perfektne, čo bolo zbierateľ. Teda nie obyčajný zbierateľ, ale zbierateľ jeden z tých najlepších, aký tu existoval. A to bola jedna vec, a druhá vec je, bol to človek, ktorý takzvané si nekladol, jak sa to bolo slovenský? Servítky. Servítky, takže príjemné bolo hodno sedieť a počúvať zlomyselné vyjadrenia na adresu všetkých možných slovenských výtvarníkov jeho generácie, ale zároveň som sa pritom dozvedel veci, ktoré nejak si možno boli nepublikovateľné. To je jedna vec a tá jeho etika, to je naozaj pravda, to je naozaj pravda, to je jedna vec a druhá vec je, stále si tu hovoríme, aj tuto s kolegami, že proste to je, napríklad toto je príklad strateného výtvarníka, ktorý nebol docenený a keď si zoberieš to jeho dielo, a tam je to ešte zvláštne, že to najlepšie veci, najlepšie podľa mňa, spravil vlastne už úplne ako starec, to sú senilné, veci na prvý pohľad, na druhý pohľad, je to kvintesencia skutočne umenia bez predvázania sa eticky, či sa tomu hovorí, lebo to nie len to, že nepodľahol socialistické svojmu realizmu, to on robil aj východoslovenské železiarne a tak ďalej, ale vždy to boli predovšetkým obrazy. Až potom, on to mal aj tým ťažké, že vlastne to boli klasické závesné obrazy s nejakým námetom, sižetom, obsahom, čiže asi sa nemohol veľmi vyhnúť tomu kvázi poklonkovaniu, ale čo bolo vždy, že vždy to boli predovšetkým obrazy, tak v tomto bol etik. To si krásne povedal, tým by sme to vlastne mohli ukončiť, ale možno, že to ukončíme, ale mňa ešte zaujíma ten Čenický. Čo Čenický? Alebo ty si ho urobil v 89. Vôbec sa neviem dostať ku katalógu, som ho zaháňala, ale prvom si ho vypýtam. A mám pocit, že je to tiež autor, ktorý zase je stratený možno práve preto, že nebol eticky čistý, ale je zaujímavý práve pre mňa ako v rámci toho jeho umenia, v rámci jeho tvorby. A v podstate stále ma to proste láka tie na jeho 30. až 40. roky, ale vôbec nie možno, že po tom, čo sa dialo, to zase v tom sa až tak nevyznám. Nemáš chuť urobiť znova? Neviem, ja už nemám na veľa veci chuť, ale proste ako Černické návodov, ja som nejaký spôsob, aby som ho dostal pridelené, ešte v rámci, keď som robil v galérii, keď som tam dožíval v galérii a bolo to tesne pred 89. tak som tam išiel a bol som šokovaný s tým, čo som tam videl, ale ja som si už na začiatku postavil podmienku dobre, lebo oni si ma nejakým spôsobom vypýtali, teda pani Černická, ktorá bola osobná priateľka Biláka, neviem koho ešte, si ma vypýtali, že mňa chcú, aby som im mal tedy nejaké výročie, takže aby som spravil výstavu. A tak ja som si povedal, že dobre, ale skončí tá výstava z mojej strany v 49. roku. Čiže budem robiť tvorbu 20., 30., 49. posledný obraz. Dobre, súhlasili. No a tam som bol určite menej šokovaný, keď som to u nich všetko videl, že skutočne tento pánko, môžeme si myslieť len čo chceme, ale tento pánko bol jeden z mála Parížanov v rámci tej našej moderny, že skutočne porovnateľný s kýmkoľvek zo svojej generácie od Mudroch a po Matejko, s kýmkoľvek a nikto o tom nevie, hej. Tak som o tom napísal katalóg, bo dnes o tom nikto nevie, ale lebo sa nedá zaujímať. V rámci Vácolíka samozrejme je odpidlovaný, nejaký bol konzervatívny, vôbec nebol konzervatívny. Bol to modernista par excellence. Vácolík to nevidel? Vácolíkovi to nejako, neviem prečo, Vácolíkovi to takto sedelo lepšie, lebo mal budapeštianske školenie a tu Vácolík veľmi, veľmi reflektoval takéto veci, preto Vácolík nikdy ani akoby, nikdy ani proste, lebo Vácolík naozaj išiel
On chcel spraviť ten príbeh, aby bol po slovensky na Slovensku. No. Takže chcel nás otvoriť, chcel nás proste zoštávať. Od gotiky až po... A to im tam jednoducho nesedelo. No. Dobre, ja si myslím, že tento rozhovor bude pre mnohých veľmi poučný. Chcem sa ešte ďalej pýtala aj o názme taká Čemické, alebo čo sa stalo, čo sa stane naraz človekom, ktorý dostane naraz priestor a dostane moc, pretože naraz to je tak, ktorý tak cíti umenie, ako treba Čemický, že bol výborný, že bol Parížan, čo sa stane. Možno tým, keď som si prešla jeho životopis, niekedy tam je možno na taká túžba ukázať tým druhým, že keďže, neviem. My sme, na rozdiel od Smetáka, neboli sme aj to, čo sa nazvať nejakými blízkymi ľuďmi. Ja som tam strávil nejaký ten týždeň, 10 dní u neho v ateliéri a počúval som ho. Už to boli dosť také seminárne, či ako čo, v jakom kúpe, akú kočku mám a všelen čo a tak ďalej. Ale takže jeho osobnosť nejakom vôbec neviem odhadnúť, prečo sa s ním stalo to, čo sa stalo, že až taký symbol toho sozreálu. Nie, nie. Bol to komunista. A presvedčený. To môžem potvrdiť. Nie sme tu od toho, aby sme súdili. Dobre. Môžeme to zavrieť teraz? Alebo dám.